Pravodajstvo televízie Joj takmer denne vysielame reportáže o tom, ako malým firmám, prevádzkovateľom gastropodnikov v týchto dňoch prichádzajú nové zálohové platby, predovšetkým za elektrinu, s priam šialenými preddavkovými platbami na nasledujúci rok. Čo je za tým? Prečo taký dramatický skok? O tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach s našim hosťom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Tým hosťom je Jozef Badida, analytik portálu energieprevas.sk. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Dobrý deň, ako sa pozvane? No, základná otázka prečo teraz zrazu prichádzajú takéto šialené predávkové platby. Poviem príklad, myslím, že je to nejaká pizzeria v Humenom, ktorá doteraz platila nejakých 2100 eur mesačne predávkové platby za energie a prišlo im teraz 21 tisíc za mesiac alebo 23. No, jednoducho 10 zvýšenie. Áno, tak v podstate sú tam dva body. Je to samozrejme tá vysoká cena energii na, na trhoch, európskom trhu a to pozorujeme počas celého roka 2022. A druhý je bod regulácia. U nás tá regulácia telmila ten náraz pre ten regulovaný segment. Pokiaľ tí neregulovaní odberateľia už pocitili vysoké ceny v priebehu roka 2022, pre regulovaný segment je tu určitý odklad. My vidíme, že to je tá regulácia na tej ročnej báze a preto sa to ukazuje až teraz od toho januára 2023. Takže je to síce oneskorený, ale predsa ten dopad tých vysokých cien energií, ktoré zažívame na tých európskych trhoch. Čiže je to výsledok regulácie? Dá sa uh, povedať? Výsledok regulácie je to opozdenie, uh -huh. to oneskorený dopad na tých od, regulovaných odberateľov. Uh -huh. Ale tie vysoké ceny jednoducho tam sú, ono je to, aj tá regulácia to nie je žiaden čarovný prútik, že jednoducho teraz vieme znižiť tie ceny energie ako chceme. Nie. Uh, tá regulácia iba znamená to, že sa nejako priemerujú ceny, a s, s nejakým oneskorením sa potom prenesú do cien tých regulovaných e, subjektov. Takže to je v pri, pod, podstate prirodzený vývoj, ktorý na Slovensku máme a regulácia doteraz, minulý rok sme sa vravili že ako dobre, lebo v podstate ochránila ten trh, mm -hmm. ale iba v tom zmysle, že iba oneskorila ten, pre, e, ten prenos tých, tých cien energií ako do tohoto roka. No ale aj tak vychádzajú tie ceny priam dramaticky vysoké. Sú skutočne na trhu takéto obrovské ceny za elektrinu. No e, boli. Musíme to povedať takto, že boli. Ako som povedal, je to priemerovanie. Pri elektríne sa tá trhová cena pre regulovaný segment tvorí tak, že sa štandardne zoberie prvý pol rok predchádzajúceho roka, čiže v našom prípade by to mal byť január až jún 2022. Táto cena sa spremeruje a preniesie do tých cien roku 2023. Keďže my sme už videli, alebo jednoducho vláda, úrso videli, že ten cenový vývoj nie je dobrý, a bola tu možnosť pomôcť si tými dodávkami elektriny od Slnkového elektrárny za tie ceny, ktoré by boli ako keby tie staré, tie naozaj tie veľmi výhodné, tak ako keby to URSO stále poslalo vo vyhláške to referenčné obdobie toho priemerovania cien, lebo si myslelo, že možno to nebude potrebné využiť a budú tie dodávky zo Slnkového elektrárny. Tie síce sú alebo máme o tom informáciu, že vláda to dohodla, ak nie takto pri každej elektrárni, ale pomôžu iba domácnostiam. Mm -hmm. Takže ona skrátila, Ursula skrátilo to obdobie z 1. No, po 2022 na august a september 2022 a v tom období, v tých mesiacoch, tá cena kulminovala, ale bola vo vyhláške, takže je brána ako referenčná a vďaka tomu my vidíme, že dnes ten celý regulárny segment práve na základe týchto priemerných cien ro, augusta a septembra 2022 platí tie vysoké ceny, ktoré sú v roku 2023. Problém je ten, že samozrejme Urso nemohlo vedieť poprvé, či bude elektrina zo Slovenskej elektrárni, ako sa budú vyvíjať trhy. Uhum. Tak jednoducho nastavovalo, posúvalo to referenčné obdobie a sme v tej situácii, aké sme. No, v auguste m -m, mám pocit, m -m, cena elektriny kulminovala, tam to bolo okolo tých 600 eur za megawatt hodinu a potom to postupne už išlo dolu. A to je zrejme následok to, alebo to výsledok a ten súčasný stav je pre výsledok tej kulminácie. Samozrejme. Akurajme, ak by to bolo rozložené na ten prvý polorok 2022. roka, tak práve by dnes tá výsledná cena nebola taká vysoká. Ale naozaj toto sa nedalo predpovedať. Té, tá vláda, te, ten úrad určite chceli čím nižšie tie ceny. Mm -hmm. no ale bohužiaľ, Slovenské elektrárne, dohodli sa s nimi iba na dodávke pre domácnosti. Teda tie sú pokryté za tú veľmi výhodnú cenu 61 euro. Podnikatelia, čiže regulovaný segment, tí majú ten priemer trhový tých dvoch mesiacov a povedzme si na rovinu, tamto je okolo 600 eur. Hm. Čiže ak minulý rok, minulý, minul, do minulého roku tá regulácia stanovila tú cenu pre všetkých na úrovni 61 eur za megawatt hodinu dodávky elektriny, tak dnes e, všetci regulovaní okrem domácnosti, čiže podnikateľe, mhm. samozprávy, nemocnice tak majú tú cenu približne na úrovni 600 eur za megahodinu. Čiže im to naozaj iba tá komoditná časť narastla 10%. 000. Ako fungujú tieto regulačné predpisy? Tá cena, ktorú určí Urso, je pevne stanovená, alebo je to maximálna cena? No, je to maximálna cena, mhm. ale keďže dnes je ten trh taký napätý a v podstate ono už tých už, oni už nakúpili tú elektrínu a bohužiaľ elektriny je stále málo. Dneska neviete proste sa s tým hrať ako voľa, kedy tá cena, uh, Niekto nikto, už nech nikto nechce ísť do rizika, tak v podstate ja predpokladám, že tí dodávateľia budú mať všetci veľmi podobné ceny, ak nie rovnaké a nejako hľadať zmenu samozrejme. Za normálne okolnosti ideme, hľadáme konkurenciu, kde by sa dalo prejsť. Možno nejaké zmeny budú. Treba sa o to snažiť, treba si obvolávať iných dodávateľov, nevylučujem, že tam nejaké rozdiely budú. Ale ak tie rozdiely budú ak nie 600, tak 550 pomôže to, mm -hmm. ale vrajme, stále to bude strašne vysoké oproti tomu, čo sme mali minulý rok. Práve preto sa pýtam, že či tých, teraz dajme, hovoríme o 600 eur za megawatt hodinu, samozrejme je to plus-minus autobus, či tí dodávateľia tú elektrínu od výrobcov kupujú naozaj za takéto šialené ceny, alebo tam majú maržu 1000%. Hmm. Toto, čo som teraz hovoril, boli skutočne priemerné ceny. Uh -huh. priemerné ceny uh, uh, za tie dva mesiace toho rozdúceho uh, roka 2022. Uh -huh. uh, to je cena, ktorá je určom ursom zobraná, ktorá je určená pre, pre všetkých, je, je približne, je, je rovnaká uh, a tam, vrajme, ten pohyb už nebude nejaký veľký. Uh, tí dodávateľia, um, oni nakupovali skôr na tej burze, alebo od nejakého, mohli od nejakého výrobcu alebo nejakého iného sprostredkovateľia, sprostredkovateľia, ale, ale vrajme, oni tam či tam oni niečo zarobia, práve podľa v tom niečo môžu mať, Uh -huh. Určite, ale to nebudú veľké hodnoty pre, uh -huh. ní, pre tých dodávateľov. Proste tá cena na trhu je naozaj strašne vysoká, respektíve v tom čase bola. bola Teraz bola. je naozaj nižšia. Ane. Ale v tom čase, pre to regulované obdobie je to tak, ako to. Máme Preto sa pýtam ako Lajk, like, lebo keď, som tiež, keď sme vysielali tie reportáže s týmito šialenými cenami, tak som si klikol na internet, pozriem, že ceny elektriny existujú však servery, ktoré zverejňujú priebežne a momentálne cena megawatthodní na Slovensku je nejakých 170 eur. To, samozrejme, plus minus. zase. Áno, je to, každý, tá, tá, sú rôzne typy cien. Mm -hmm. Vy hovoríte pravdepodobne o tzv. spotovej cene áno, alebo áno. okamžitej cene. Áno, áno. áno, dá sa nakupovať na trhu aj tak, že dnes si objednám nejaké množstvo na zajtra. Čiže mm -hmm. okamžitá cena, ktorú dnes poznám zajtra, tú elektrínu musím ale dostať. Aktuálne je vývoj priaznivý a skutočne tie ceny klesli. Oproti tým píkom, ktoré sme si povedali, ten august minulého roku, kde to naozaj mohlo byť niekoľko stovák eur, 500-600 eur za megawatt hodinu. Áno, teraz tá, tá, tá okamžitá cena je na úrovni nejakých 170 eur. Léme okamžitá cena sa nedá veľmi plánovať. Proste ona sa hm. vyvíja každý deň. Áno. Proste tá regulácia znamená tú stabilitu. Za normálnych, zo normálnych čias jednoducho ten do, odberateľ sa nestará o ceny elektriny, má nejakú fixnú na celý rok, bodka. Pri spotovej cene každý deň by mu tá cena kolísala a on by v podstate na konci mesiaca mal každý mesiac inú hodnotu, inú cenu. Inú, inú finálnu faktúru. Takže tá spotová cena, na tom fungujú nejaké veľké firmy, ktoré či už nechcú fixovanú jednu, jednu cenu počas roka alebo uh, jednoducho idú do nejakého rizika, alebo ani nemohli nakúpiť, lebo im to nechcel, nikto nechcel predať nejaký dlhodobý kontrakt, mm -hmm. tak idú na tie spotové, spotové ceny. No a teraz áno, teraz sú na tom lepšie ako tí regulovaní uh, odberatelia. Ale stále je to o mnoho viac, ako platili ešte pred rokom a pol, keď tá cena mohla byť na úrovni 60-70 eur za hodinu. Aj tých 170 dneska sa nám zdá, že to je krásne číslo, oproti tomu, čo yeah. sme tu zažívali, ale stále je to trojnásobne viac, ako to bolo pred rokom a pol. To je pravda. A inak, keď som tiež si pozeral tie ceny, na Silvestra ma zaujalo, bola cena na Slovensku 14 eur za megawatt hodinu. Tá denná, tá spotová samozrejme. An, to je, tá Čiže cena tam... môže byť dokonca záporná. Stávajú uh -huh. sa dní. V Nemecku to je častejšie, fúka silný vietor, v Severnom mori je prebytok elektriny, na Silvestra alebo na Vianoce fabriky sú zatvorené, nevyrába sa, nie je spotreba, takže ešte vám platia za to, aby ste odobrali tú elektrinu. Áno, sú také dni, ale to sú extrémy, keď nie je dopyt. Uh -huh. Ak je dopyt... Cena rastie a sme tam, ako sme vravili, mm. na tých extrémoch. No, títo štandardní, aj predpokladám, že aj dodávateľe, odberateľe fungujú a fungujeme na týchto dlhodobých cenách, tam je aký vývoj. Viete, tak to povedať, tak zle nepotrebujem nejaké presné čísla, ale ako sa to vyvíja pri týchto dlhodobých Áno. kontraktoch. Aj, aj, ak aktuálne tie dlhodobé kontrakty sú veľmi podobné ako tie spotové, tam je to tiež približne na tej úrovni 150-170 eur na megahodinu hodinu na ďalší mesiac, respektíve na ďalší rok, 2024. Mm -hmm. Čiže ak by niekto chcel nakupovať oproti cenám, ktoré boli pre, e, minulého roku, tak áno, oplatí sa to e, teraz do toho vstúpiť, ak mu to niekto bude chcieť predať, lebo je veľká neistota aj u výrobcov. E, niekto to vyrába z plynu a nevie, či toho plynu bude mať dosť, tak asi nebude chcieť sa zavezovať, že áno, o rok vám dodám toľko a toľko elektriny z plynu, ak sám nevie, či ten plyn bude mať. Mm -hmm. Čiže to bol ten problém, prečo niektoré firmy ani nemohli nakúpiť elektrínu na ďalší rok dlhodobo a museli nakúpať iba, ako sme povedali, na tých okamžitých trhoch. Takže áno, ono, tá cena je nejaká, my si vieme, my vidíme na tých trhoch, ako som povedal, je výhodnejšie ako to, čo sme tu mali v e, roku 2022. Otázne, či sa dá za ňu aj naozaj nakúpiť tá elektria. Keď ste spomenuli ten plyn, kde si som čítal, že e, tie ceny e, v rámci Európy elektriny sa odvíjajú od najdrahšieho paliva. Dobre som to pochopil, že najdrahšieho paliva, z ktorého sa vyrába elektrická energia, a to je momentálne plyn, a preto sú vraj také vysoké, keď v skutočnosti by to, ja neviem, pri jadrovej energii, alebo pri uholnej či vodnej energii, sú tie náklady dramaticky, dramaticky nižšie, ako pri plynových elektráne. Je to tak, ten, ten režim je nastavený skutočne tzv. merit order, presne podľa toho, že cena sa stanoví podľa toho najdrahšieho vstupu, ktorý potrebujeme v rámci objemu tej elektriny, ktorú v danom čase treba. Takže ak my dokážeme znižovať spotrebu, tak vypájame v úvodzovkách tie najdrahšie zdroje a cena nám bude klesať. Ak máme práve veľkú spotrebu, musia, sa do, musia do toho systému vstupovať nové, drahšie zdroje Áno, a potom tá cena je naozaj výrazne vyššia. Takže z toho, čo vyplýva, že potrebujeme viac lacnejších zdrojov. Potrebujeme do nich investovať, lebo naozaj obrovský problém Európy je, že máme nedostatok zdrojov. Ak by bol obrov, väčší prebytok elektriny, tak, tak aj cena je nižšia. A potom to šetrenie. Ako my hovoríme o kompenzáciách, o, o, o tom, ako, ako dotovať možno ceny, e, ako chrániť rôzne skupiny aj obyvateľstva, aj možno aj podnikateľov, a na rozdúce je naozaj tá úspora, my potrebujeme znižovať dopyt po energiách. Lebo to je zásadné riešenie celého problému. Môžu do tých cien vstúpiť nejakým spôsobom z obnoviteľné zdroje energie? Sú lacnejšie, drahšie? Neviem. Ako to je momentálne? No, to sme si podali na tom príklade v Nemecku, že ak začne veľmi fúkať ten vietor mm -hmm. a je prebytok tej elektriny, mm -hmm. to sú obnoviteľné zdroje, tak áno, vtedy tá cena klesa, lebo je tej elektriny veľa. Bohužiaľ, vieme, že sú to nestabilné zdroje, niekedy fúkajú, niekedy nie. Takže, takže ono ťažko potom nejako predikovať, ako to s nimi do je. Proste vieme, že jadro elektrém vyrába celoročne rovnako. Vietor kolíše, fotovoltika kolíše. Takže áno, obnoviteľné zdroje treba, treba ich určite čím viac, ak je to efektívne ale bez tých klasických konvenčných zdrojov v tejto chvíli sa naozaj nezaubidím. Mm. Jednoducho, ak nefúka vietor, ak nie je to slnečko a nevieme elektrínu uskladňovať, my tie konvenčné zdroje potrebujeme. Jadro, aj uholné, aj plynové. Aktuálne toto je problém. Nedostatok akýchkoľvek zdrojov. Mm. O čo sa odvíja aj ďalšia vec? Dosť dramatické rozdiely ceny elektriny v rámci Európy. Keď som spomínal, že som pozeral tie spotové ceny na Slovensku 170 eur, v Nemecku 70. To je tiež dané nejakou ich miestnou reguláciou, alebo ako to je? To, to nie. Tamsko bude iný problém. Nemáme ideálne poprepájane tie trhy. V podstate všetky štáty sa budovali hlavne na to, aby doviedli elektrínu k svojim odberateľom na svojom území a tie, tie, tie cezhraničné prepoje nemajú dostatočnú kapacitu. Takže ak je prebytok elektríny v Nemecku alebo fúka v tom mhm. Severnom mori, nie všetok prebytok vieme ľahko dostať tam, kde ho najviac treba. Takže áno, v tom čase bude v Nemecku najnižšia cena, o niečo vyššia bude v Česku, o niečo vyššia na Slovensku, o niečo vyššia v Maďarsku. Takže riešením sú potom tie, tie prepojenia, ktoré dokážu ľahko prepravovať tú elektrinu, ale aj plyn v plynovodu. Čiže toto by mohlo trošku pomôcť vytvoriť taký, takú jednotnú európsku prenosovú sústavu? Ona, ona do istej miery ona, existuje. Nie? Ona, ona sa, oni sú poprepájané, uh -huh. tie sústavy. Uh -huh. Ide o to, že e, teraz sa to rieši e, na tých rôznych e, v frontoch, tak to poviem. E, či, to, či sú to trhy tie dlhodobé, e, ročné, mesačné a potom, že tie, tie, tie kratšie, teraz sa prepájalo Slovensko s, s inými krajinami práve pri tých... E, tých e, jednodňových a vnútrodenných obchodoch. Takže aj my sme sa dostali do takého lepšie, väčšieho celku a v tom väčšom celku aj tá cena potom je, je, je lepšia, lebo ako som povedal, viac elektriny, viac zdrojov, lepšia, lepšia cena. Uh -huh. Takže áno, to prepájanie je nevyhnutné. Samozrejme, základom je dostatok prenosovej kapacity medzi, medzi štátmi. Uh -huh. No, vrátime sa späť na, na, na to naše Slovensko. V súvislosti s týmito novými zálohovými platbami som si všimol, že nevšetkých sa to týka, že prišlo takéto dramatické zvýšenie. Čím to je? No, viac viac tam môže byť tých, tých nuancí. Samozrejme, teraz najväčší šok zažili tí regulovaní podnikatelia, samozprávy. Ako som povedal, regulácia spôsobila to, že, že jednoducho neboli im prenesené ceny už v roku 2022, keď už naozaj tá kríza bola, vrcholila a tie ceny boli vysoké, vtedy oni stále mali tie nízke ceny roku 2021. Uh -huh. uh, teraz sa im to prenieslo, takže v zdálohoch faktúrach už na január vidia a prípadne na február už vidia ten, ten, ten dopad tých vysokých cien. Takže to je ten regulovaný segment podnikateľov. Ne, uh, neregulovaní uh, to sú tí, ktorí už zažili tie vysoké ceny v roku 2022, uh, tí už ten šok uh, v podstate už majú, majú za, za sebou, sebo. uh -huh. oni už vedia, že tie vysoké ceny sú tam my aj vidíme dopady. Slovalko Áno. prestalo vyrábať. A to mm -hmm. tomu, tomu, tomuto. OFZ v Široka e, tiež obmedzilo výrobu, myslím, že aj prepustilo neko, nejakých ľudí. A takisto stálo s e, výrobou. Takže títo neregulovaní veľkí, ne, takisto už e, ako sme povedali, ten šok, šok za sebou domácnosti, tie sú na teraz pokryté, e, tým sa pomohlo. A potom samozrejme ešte sú e, nejaké, nejakí, napríklad nájomcovia, ktorí ktorí môžu byť, ktorí môžu, nie dodávateľia, ale ich správcovia budov budú možno preniesť tie ceny až na ďalší mesiac. Takže možno ešte ich čakajú nejaké A čiže, šoky vo februári. Čiže je predčasné tešiť sa zatiaľ, že mňa sa to netýka. Áno, nejaká poliklinika, nejaký... Uh, uh, ten doktor, ktorý tam i vlastne v prenájme ambulancia, tak, ten, ambulancia no. tak tá nemá priamo, nemusí mať priamo s dodávateľom elektriny, ale ten dodateľ elektriny aktuálne preniesol tie vysoké ceny na majiteľa budovy a tento pravdepodobne preniesie v ďalšom, v ďalšom faktú období, čiže mesiaci na toho, na toho majiteľa ambulance alebo mm -hmm. prenajímateľa. Takže ono, ešte aj tí, tý aj týmto môžu priznať tieto vysoké ceny. Pri prísť nemilé prekvapenie. Môže. Čiže vy ste hovorili, že domácnosti sú. Na teraz vyriešené. Čo to znamená na teraz? Na teraz roku 2023. 3. Naozaj vláda maximálne úsilie venovala domácnostiam. Tam treba povedať, že pri elektrine v podstate tam je to minimálne zvýšenie nielen komodity, ale aj všetky poplatky, navýšenie tých poplatkov si vláda zobrala na seba do štátneho rozpočtu. Podobne je to pri plyne a teple, myslím, že navýšenie do tých 15 čo oproti tomu, ako sa vyvíjajú trhy, tak to je, ako, že, to je naozaj že krása, tak to mm -hmm. poviem. Ale obrovsko zaťaží štátny rozpočet. A nie, nie, vždy to musí mať ten pozitívny efekt, ten motivačný, že aha, vysoké ceny šetrím, čo by bola škoda, lebo to šetrenie je naozaj podstatné. Odnesú si to samozrejme tí podnikatelia, tam vidíme, že tie kompenzácie, to je aj iný režim. Pri domácnostiach, domácosti už vidia faktúry znížené o, o, tú sumu, ktorú štát dotuje. Ano. Hoci tá cena je vysoká, lebo priamo zaplatia dodávateľovi. Pri podnikateľoch ten kompenzačný mechanizmus iný. Videli sme to v decembri, kedy vláda vyhlasila, ministerstvo hospodárstva vyhlasilo výzvu a povedalo, že ak ste mali vysoké faktúry, v, myslím, že to bolo august a september, tak nám ich pošlite, pošlite doklady, dajte žiadosť a my vám časť tej faktúry preplatíme. Takže bolo to 3 mesiace spätne. A preto aj teraz e, sa zdá, že podnikateľom sa nepomáha, lebo dostali vysoké zálohové faktúry, avšak režim je nastavený tak, že by mali zaplatiť tú faktúru a až následne, ak teda príde výzva ministerstva hospodárstva, čo bola vyzované, tak na február by sa im časť faktúry mala preplatiť. Tam sme si podali, že hranica je 199 eur za megawatt hodinu pri, pri tej elektríne, uh -huh. hoci oni tie faktúry majú na úrovni 600-700 eur. Hej? Takže to navyše do 80% by vláda chcela preplácať v, tej, v tom následujúcom mesiaci. Vieme nejako možno ja neviem, poradiť treba s tým malým podnikateľom, prevádz, gastroprevádzkam, keď naozaj zaplatiť pre mesačnú preddavkovú platbu 23 tisíc, to môže rovno zavrieť. Aj, aj keby mu to niekto slúbil, že mu to vráti. O dva mesiace, o tri. Áno. A otázka je, čo potom. Možno, že im to vráti o 2-3 mesiace, no. ale či bude mať vláda peniaz na ďalšie mesiace, na celý rok, to je naozaj veľká mm. otázka. Tomu sa naozaj ťažké vyjadriť. Zachytil som nejaké politické vyjadrenia v týchto dňoch, kedy vlastne už pre politici práve o tom, že to nebude formou konverzácie mesačne pozadu. Ale že to bude podobne, ako je to pri domácnostiach, že priamo v tej faktúre, ktorá príde, už bude, uh, už bude tá cena nižšia o tú o kompenzáciu, o tú dotáciu štátu. Ak by toto prišlo, tak by boli nové zálové faktory, pravdepodobne. Ak by sa to stihlo ešte v januári, v januári, ak nie, tak vo februári. Mm -hmm. Áno, je tam problém. Uh, to sú, to sú, to je naozaj, ten, ten cenový šok musí byť obrovský. Uh, ani neviem, ako, ako to nie, naozaj niektorí zvládnu. Uh, avšak taká je trhová realita. Tu sa teda treba povedať, že že jednoducho tá elektrina, ten plyn, toto sú trhové ceny. Toto nie je, že, že niekto si to niekde vymyslel, tie trhové ceny sú skutočne takéto. Ak to neza, nezaplatí e, odberateľ, tak dodávateľ, prenaša sa ten problém na dodávateľ, ktorý už nakúpil a ten tiež musí v podstate vyplatiť tomu buď výrobcovi alebo sprostredkovateľovi. E, takže ak tam ešte vláda môže pomôcť zadotovať, tak to by bolo naozaj super. Ale predpokladám, že tiež nemá obmedzené mno, e, zdroje, a ako som povedal, je otázka, či pomôže mesiac, dva, tri A, alebo celý rok. A čo prípadne ďalší rok? Proste tie energie už budú asi len vysoké, nepredpúvam, že sa vrátia do toho stavu roku 2021, 20, keď sme si to naozaj užívali, to bolo, to bolo obdobie, to, to nikto nepozeral na spotrebu. Aha. Teraz tá spotreba hrá rolu a tie úsporné tie opatrenia... To, to musí robiť proste už každý. To je veľmi dôležité. Čiže. Zatiaľ sme hovorili o elektríne, predovšetkým dá sa očakávať aj nejaký podobný vývoj v prípade plynu. Teraz myslím tie stredné malé podniky, keď niekto platí tie mesačné preddavky. Áno. Zatiaľ som nezaregistroval, že by prišli nejaké takéto priam hororové nové ceny. Áno, no, myslím, že budú chodiť aj tie pri plyne. My to už vidíme napríklad u teplárov, ktorí vyrábajú z plynu, hej. Mm. Opäť domácostiám sa navýši cena 10 eur mesačne, malo by to tak byť. Pri neregulálnom segmente, ktoré odoberajú CZT a vyrába sa tam z plynu, ale aj z biomasy, nemocnice, školy, možno súkromný sektor, tak tam oni idú za tie trhové ceny a tam naozaj ešte tá zmena bude obrovská. A podobne to aj pri podnikateľoch, ktorí priamo odoberajú, odoberajú plyn, sú regulovaní, tam môžem tiež pár čísel uviezť. Mm. Cena na rok 2022 vychádzala z trhovej ceny priemernej 21 eur na megavodinu. Na rok 2023 už Urso bralo priemernú cenu na úrovni 93 eur. Čiže takisto troje-štvornásobný nárast ceny tej komodity, len tej komodity. Uh -huh. Plus tam narastla aj teraz distribučná tarifa v plinárenstve, takže aj v plinárenstve môžeme čakať naozaj pri tom aj tom regulálnom segmente obrovský nárast ten kompenzačný mechanizmus je tiež podobný ako v elektríne, malo by sa to kompenzovať ex post, čiže mesiac neskôr, po to, ak po to sa neskôr. to nezmení. Uh -huh. Ešte jedna vec možno v súvislosti s tou elektrínou mi napadla, uh, už mal fungovať tretí blok, tretí blok jadrovej elektrárne Mochovce, stále sa sa tam robia nejaké servisné zásahy. Pomôže to, keď sa to rozbehne? Alebo pomohlo by, keby sme bolo Slovensko sebestačné, že by to mohlo nejako zásadne zamávať s tými cenami energií smerom dolu? V prvom rade tie mochovce mali vyrábať nie deň, dva, týždeň, mesiac, Oni to mali niekoľko rokov. No, tak áno, jasné, Ja My hovorím už... o stave z minulého roka, z konca minulého roka. Áno. Tak to spúšťanie mochoveckej trojky sa začalo niekedy naozaj v tom septembrí. Prelom rokov, január by naozaj mal začať riadne vyrábať na plný výkon, na plnú kapacitu. Takto to bolo oznámené. Jedna vec samozrejme, čo je na papieri, čo je harmonogram, druhá vec je realita. Logicky. Max, samozrejme, to najprv pomohlo tomu, tomu majiteľovi, čiže Slonské elektrárne. Tam má štát je vlastník nejaké, nejaké percenta, tretinový podiel, takže na, mohlo by to pomôcť samozrejme vláde alebo vôbec štátu. A opäť, bola tam nejaká dohoda s elektrárňami, tak potenciál by sa dala upravať, možno navyšovať. Možno. Ak by uh -huh. jednoducho vyrábali. Ale ono z celoeurópskeho pohľadu tá výroba elektrín z Bochoviec nemá až taký veľký dopad. Tam je skôr problém, že Nemci zatvárujú jadrové elektrárne. Uh -huh. My chceme jednu otvoriť, oni idú posledné tri zatvoriť. Mm -hmm. Takže e, ich dopad bude ešte väčší a ešte menší, e, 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 menšia ponuka tej elektriny bude. Ale samozrejme, e, čím viac zdrojov, čím viac výroby, všetko má nejaký pozitívny vplyv vo finále. Hej? Ale ak spomíname elektrinu, teraz spomínam aj plyn. My máme spoločnosť nafta, ktorá ťaží. V minulosti dokázala vyťažiť, m, sú roky v 60. rokoch, myslím, že to bolo 50. až 1 miliardu, 1,5 miliardy metrikubických objemy. Plyn. Boli tu také obrovské mm -hmm. objemy. Slovensko má spotrebu 5,5 5 ,5 miliardy plynu. Uh, teraz sú to, sú to desiatky miliónov, čiže <coughs> zanedbateľa. Ale majú jeden veľmi potenciálny uh, zdroj pri ternave, Malženice, kde odhadujú, že by mohol byť uh, tento zdroj až na úrovni pol miliardy metrokubických. Neviem, na aké dlhé obdobie by to mohli ťažiť, ale minimálne niekoľko rokov. Pol miliardy je myslené celkový objem, alebo že ročne, jeden... ročne Údajne, že vraj to vedia až ročne. Ale samozrejme, Aha. treba tam robiť, zatiaľ mhm. sú nejaké, nejaké odhady seizmické, vedia, že tam ten plyn je, treba sa k nemu dostať, treba bude verty. Čiže aj ten plyn tam je. A zase mhm. by to pomohlo minimálne tej firme. Z tej firmy by mal štát minimálne zdroje, čes, cez, cez nejaké dane, daň z príjmu a podobne, čiže štát na to mohol získať. A čo ja viem, čo by sa vedeli z nimi dohodnúť potom ako s tými elektrárnymi, ak by sa jednoducho ten plyn ťažil a ten plyn má teraz obrovskú hodnotu. Veď mm. to sme si povedali, aké sú ceny na tých no, Ale neťaží sa, lebo máme problémy, máme zdlhavé polívacie konania, uh, už a nechcem spomínať, uh, to je to, myslím, tá EIA, tak to, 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 to uh, dopady na životné prostredie, to hodnotenie. dopadov na, na životné prostredie. Áno. Určite to treba. Ale nemôže to trvať tak dlho, ako to trvá. Nemôže to proste prekaziť to, ak potreme zvyšovať tú energetickú bezpečnosť, ak potreme podporiť domáci zdroj, aby to takto dlho trvalo. Mm. Nevieme to presadiť. Oni viem, že chcú už niekoľko rokov, že, že sa to naťahuje chcú, chcú ťažiť. Nič. A máme to tu doma, <laughs> Takže... Takže ja samozrejme, nevidím do toho procesu, prečo sú tam tie problémy, kde nastal, ale určite legislatívne by sa to dalo zlepšiť. Takže ak hovoríme, že chceme zlepšiť energetickú bezpečnosť a máme tu nejaké možnosti, tak toto ideálne ideálny prípad. Treba ju využiť. No, aj sa celkom vzhľadom na to všetko, čo ste hovorili, bojím opýtať otázku, ktorú som si nechal nakoniec. Dá sa odhadnúť nejak vývoj do budúcnosti, bližšej či vzdialenejšej? No ako sme si povedali, teraz vyzerá, že tie ceny relatívne sú nízke, ale relatívne oproti roku 2022. Áno. Čo bude ďalej, uvidíme. Počasie, my vám vidíme, že tá zima je, je, je mierna. Nejaká, no. Je mierna. Jednoducho, určite sa budú, budú ľudia mať tú úsporu aspoň na tom teple. Takže menej sa vykuruje. Takže počasie, nevieme, aké bude počasie. Potom nevieme, aké budú zásobníky. To je veľká neznáma. Vyzerá to, že nemusí byť až tak vyprázené ako napríklad minulého roku, lebo, lebo opäť vrajme tá miernejšia zima. Ruský plyn veľmi tečie či začne do budúcna, kto vie, zatiaľ jednoducho netečie, sú tam to, naozaj, malé množstva, ten LNG skvapalne zemný plyn, ten, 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 tečie, budú sa tam nejaké terminály, tak mohlo by, mohlo by, ho byť viacej. elektrina, budú mochovce, nebudú mochovce, iné zdroje, možno nejaká odstávka, videli sme obrovský problém v, vo Francúzsku, kde odstavili jadrové elektráne elektrárne kvôli nejakej údržbe, bol tam problém, nevyrábalo sa, opäť to malo obrovský klinácium. Takže je tam veľa neznámych. Ak bude ostatok plynu, ak bude e, dobré počasie, e, ak v lete nebude veľmi horúce, lebo zase potom bude treba elektrinu na, na klimatizáciu, <laughs> tak vidíte, je to všetko o tom, aký je dopyt. Ak je nižší dopyt, je potom lepšia cena. Ak je vysoký dopyt, jednoducho cála je mm -hmm. vysoká. A potom aj tá ponuka. Uvidíme teda, ako sa to bude celé vyvíjať. To vyzerá, že nemáme to veľmi vo svojich rukách. Teraz nemyslím dvaja, ale... <laughs> Všetci to máme v rukách cez tú úsporu. No jedine, tak to, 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 je, jedine, je, čo to urobiť. je to, čo v rukách máme a je na nás, každého z nás, ako sa k tomu postavíme. Firmy, domácnosti, podnikatelia. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.